iniciatívy a na pozvanie ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky Miroslava Lajčaka a šéfa diplomácie Švédska Karla Bildta sa v pondelok uskutočnilo v Bruseli stretnutie skupiny priateľov Ukrajiny. Uradujúci minister zahraničných vecí Ukrajiny Andrij Deščica okrem iného požiadal členské štáty Európskej únie o všestrannú podporu Ukrajine, vrátane pomoci pri jej ekonomickej stabilizácii. Ministri zahraničných vecí členských štátov a komisár pre rozširovanie a susedskú politiku Štefan Fiule zdôraznil plnú podporu suverenite a územnej celistvosti Ukrajiny, jej legitímnej vláde vedenej premiérom Arseniom Jaceňukom, ako aj európskemu smerovaniu Ukrajiny. Prítomní predstavitelia členských štátov Európskej únie označili referendum na Kryme za neústavné. Poradí šieste stretnutie skupiny priateľov Ukrajiny zaznamenalo doteraz historicky najväčšiu účasť. Zúčastnilo sa na ňom 26 ministrov zahraničných vecí členských štátov Európskej únie. Predseda Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie Valerij Lunčenko sa stretol s mimoriadnym a splnomocneným veľvyslancom Českej republiky na Ukrajine Ivanom Počuchom. Politici a diplomati potvrdili záujem pokračovať v spoločných projektoch nezávisle od vývoja v krajine. Už o niekoľko dní sa plánuje usporiadať ďalšie stretnutie so zástupcami partnerských krajín Zakarpatska. Eurasia, v tom čísle Česká republika, Očiť. Česká republika, ako aj Európska únia, je ochotná pomáhať Ukrajine podľa našich možností, najmä v otázkach ekonomickej stabilizácie. Taktiež chceme pomôcť pri uskutočnení ekonomických reforiem, ktoré Ukrajina veľmi potrebuje. Na preteženie a súsledenie ekonomických reform, ktoré strane oči núžne. Vzhľadom na terajšiu situáciu v krajine, na vojenských komisariátoch sa konajú cvičenia pre dobrovoľníkov. Aj Užhorod, kde takisto prebiehajú podobné cvičenia, nie je výnimkou. Vojaci ukazujú a rozprávajú dobrovoľníkom, ako rýchlo zostaviť a rozobrať zbraň. Taktiež učia ich základom manipulácie s vojenskou technikou. Sú dobrovoľci, ktorí zapísali sa добровольцями у військові комісаріати і виявили бажання отримати елементарні знання, навички, вміння у користуванні основними зразками стрілецької зброї. Є в планах після вивчення теоретичної частини проведення занять з вогневої підготовки на полігоні. Але це буде рішення прийнято пізніше і окремо. Do zoznamov dobrovoľníkov sa už zapísalo viac ako 1000 Zakarpátcov. Medzi nimi sú tí, ktorí už slúžili v armáde, ale aj tí, ktorí len plánujú slúžiť. Jeden z nich je Vladimír. Zbraň drží v rukách poprvýkrát. Avšak hovorí, že v prípade mobilizácie je pripravený na všetko. Kazali, že mne budú učiť na strieľokulometa, to ja budú naučiť sa všu lehkú strieľeckú zbroju. Це пулемет ТКС, то я навчився, типу, як з ним поводити. Це розборка, там, стрільба, його типу, тактичні дані, теоретичні. Výcvik prebieha pod dohľadom profesionálnych dôstojníkov. Pomáhajú mužom aj v detailoch im vysvetľujú informácie o zbraní. Beseda s chlopcami, ktorí slúžili, ktorí neslúžili, znajú prevedie zbroji. Ktoś dešo neznaje, ktoś čoś mohol zabútiť. Проводим также, рассказываем про основные затримки при стрельбе, которые могут выникать. Инициировали школение добровольников, заступцовья правого сектора и народной домобраны. Говорят, что ситуация в стране меняется каждую годину, поэтому мужи должны быть приправлены бронить свою власть. Мы работаем в штатном нормальном режиме. Весь мобілізаційний ресурс людський, транспортний нами був оповіщений зарані. Але я ще раз хочу звернутися до всіх, і вчора це особисто підкреслив виконуючий обов'язки президента України Турчинов Валентин Олександрович, що ніхто не буде забирати дітей, які 18 років. Це стосується тільки тих людей, які в добровільному порядку будуть відправлені для докомплектування тих чи інших частин і тих спеціалістів, у яких на сьогоднішній день є потреба в тій чи іншій військовій частині.
Це у нас таких людей є багато-багато, але ще раз повторюся, що на сьогоднішній день ми поки нікого нікуди не призиваємо і не відправляємо. Подобне цвічення в армаді са буду конать правідельне. Вояці говоря, же почас дальших цвічені науча добровольніков стрельбе на стрельниці. Komisár Európskej únie pre rozšírenie a susedskú politiku Štefan Fiule sa vyslovil za to, aby Európska únia v dlhodobom výhľade prijala Ukrajinu za svojho člena. Ak chceme príslušnú časť východnej Európy skutočne zmeniť, mali by sme využiť aj najsilnejší nástroj, ktorý má Európska únia k dispozícii, a to je rozšírenie, povedal Fiule pre vydanie nemeckého denníka Die Welt. Práve rozšírenie má podľa neho bezpríkladne meniacu a stabilizujúcu sílu, informovala agentúra DPA. Za predchodcu takéhoto členstva je považovaná asociačná dohoda s Ukrajinou, ktorej politickú časť by mala tento piatok podpísať počas samitu hlav štátov a vlád štátov Európskej únie. Fiule podľa online vydania nemeckého denníka Die Zeit tiež dôraznil, že členské krajiny únie už vo februári jednohlasne potvrdili, že asociačná dohoda nie je konečným cieľom spolupráce s Ukrajinou. Rozvoj cestovného ruchu medzi Slovenskou republikou a západnou Ukrajinou. Takouto témou sa zaoberali účastníci odborného semináru, ktorý sa prednedávno konal v Užhorode. Podujatie organizoval generálny konzulát Slovenskej republiky v Užhorode spolu s Európskym mediacentrom. My sa snažíme približovať možnosti vycestovania našich zakarpatských priateľov, hlavne teda zakarpatských priateľov, ale aj Lvovčina, Ivano-Frankivská oblasť na Slovensko a poznávať stále nové a nové produkty a tým samozrejme aj našu históriu, krásu, skryté poklady, ktoré nie sú bežne dostupné. Cieľom podujatia bolo prezentovať predstaviteľom ukrajinských cestovných kancelárií a turoperátorom z oblasti západnej Ukrajiny možnosti turistických destinácií Slovenskej republiky a aktivizovať záujem ukrajinskej strany o rozvoj aktívneho zahraničného cestovného ruchu na Slovensku. Historické prepojenie miest Košic a Užhorodu, historické prepojenie Slovákov žijúcich na Zakarpátsku a Ukrajincov žijúcich na východnom Slovensku, možnosti, ktoré doteraz boli, neboli dostatočne využívané. Myslím si, že aj toto stretnutie, aj tento seminár, odborný seminár zameraný na rozvoj cestovného ruchu Zakarpátska a východného Slovenska prispel k istému pootvoreniu dverí, ktoré by mali byť vstupnou bránou na jednu aj na druhú stranu. My sa musíme navzájom informovať. Je potrebné, aby na východnom Slovensku v Košiciach, ktoré má 250 tisíc obyvateľov, vedelo vlastne, čo sa tu na Zakarpatsku deje, aké sú možnosti v Užhorode práve pre rozvoj cestovného ruchu, ale na druhej strane aj zakarpatskí tur operátori, aby vedeli, aké možnosti sa núkajú na druhej strane a objavili možno, že destinácie, ktoré sú neobjavené. Na seminári boli prítomní aj predstavitelia ukrajinských cestovných kancelárií, turoperátori a majitelia ubytovacích zariadení, ktorí majú záujem o nadviazanie alebo rozšírenie spolupráce so slovenskými subjektmi podnikajúcimi v oblasti cestovného ruchu. Slovenská Lúža je jednom centrum cestovného ruchu a v rámci zabezpečenia rekreácie na Zemplínskej Šírave začala s výstavou v roku 2012 tzv. Thermal parku, sme ho tak nazvali, ktorý bude využívať geotermálnu vodu. Momentálne je tam plánovaných 6 až 7 bazénov, ktoré by mali byť spustené teraz do 15. júna 2014. Bude tam wellness centrum, čiže budú tam ďalších 6 saun a samozrejme aj SPAčko, čiže proste ako na rehabilitáciu, samozrejme masáže budú robené. Bude zabezpečené aj stravovanie. Okolo tých okamžitých návštevníkov by mala byť cez 520 návštevníkov. Okolo 1000-1200 jedál by sa malo variť, máme vlastnú vývarovňu, kuchyňa tam bude obsluha a tak ďalej, kafebar. S tým, že bude to sa prelínať aj s samotným rekreovaním na vodnej ploche Zemplínskej Šírave. Vo svojich prejavoch prítomní poznamenali, že Zakarpátsko a okolité regióny Slovenskej republiky majú dobrú perspektívu pre vytvorenie veľkého množstva zaujímavých turistických trás, ale táto spolupráca vyžaduje značné investície. Thank you.